sobotu si telo cvičňu na strednej odbornej škole vyhradili badmintonisti. Prebehol tam už štvrtý ročník súťaže Obôd s obvodom. Zúčastnilo sa ho 8 žien a 8 mužov. Zmeny nie sú žiadne, vlastne bolo to rozlosované do dvoch skupín, aj ženy, aj muži, a v súčasnosti, ako vidíte, v pozadí sa hrajú finále. Muži aj ženy súťažili v dvoch základných skupinách na 2 sety do 15. Z oboch skupín postúpili do štvrťfinále po dvaja najlepší, pričom sa už hralo na dva víťazné sety. Potom víťazi hrali o celkové víťazstvo a porazení o tretie miesto. Z mužov minuloročné víťazstvo obhájil Luboš Šmondrk z volebného obvodu číslo 4, ktorý mal len jednu remízu v základnej skupine a ostatné zápasy vyhral pred Martinom Kubom z volebného obvodu číslo 4. V základnej skupine remizoval práve s víťazom. Tretí skončil Martin Frim z volebného obvodu číslo 1, ktorý prehral len vo štvrťfinále s Martinom Kubom. A štvrtý bol inžinier Miroslav Štefanča z volebného obvodu číslo 1. Tak ako ste so sebou dnes spokojní? Ďakujem za opýtanie. Keďže sa podarila obhajoba víťazstva z minulého roku, nikto by nebol nespokojný, keby sa mu podarilo vyhrať. Takže ďakujem súperom, všetkým ženám, mužom, ktorí sa zúčastnili. Veľmi pekný turnaj. Aj tí, ktorí prišli prvýkrát, myslím si, že si prišli na svoje, zahrali si, a v každom prípade pozývame všetkých aj do budúceho roka. Určite to budeme organizovať ďalej. Ja som spokojný, zvíťazil som, neni o čom. Už jen sa vo finále stretli mama s dcérou Lavrincové. Minuloročné víťazstvo obhájila Jana Lavrincová z volebného obvodu číslo 4, ktorá vyhrala všetky zápasy. Druhá bola jej dcéra Miška z volebného obvodu číslo 4, ktorá prehrala len raz v základnej skupine s mamou. No a tretia skončila Lenka Hajdóniová z volebného obvodu číslo 3, ktorá v základnej skupine prehrala len s víťazkou skupiny Katkou Šmondrkovou a vo štvrťfinále s Miškou Lavrincovou. Štvrtá skončila Katarína Šmondrková z volebného obvodu číslo 4. Najsilnejší super bol moja dcéra, ktorú som teda len tak porazila. Takže myslím si, že na budúci rok už tu nebudem ja hovoriť. V čom si myslíte, že máte naviac oproti dcére? No, neviem, tak ona je mladšia, tak ako myslím si, že už má ona naviac. Ja len možno, že to tým tréningom, alebo tým, že som to skôr začala hrať. Celá súťaž trvala viac ako 4 hodiny, na ktorej odohrali muži aj ženy po 16 zápasov, teda spolu 32. Keďže išlo o súťaž obvod s obvodom, na záver bol vyhodnotený aj najpočetnejšie zastúpený volebný obvod. Tento rok opätovne zvíťazil volebný obvod číslo 4, teda ulica Sandrická a časť ulice Fraňa Kráľa. Opačne z dvoch volebných obvodov, mestských častí Lukavice a Hreviského Podzámčia, sa nezúčastnil nikto.